rozumný sexuální pedagogou, ale musím všetci rovnaký. Das ist eine kurz darauf zu antworten, also ich bin in Wien, also in einer Arbeitsgruppe für Sexualpädagogik. Takže ja sám akož som súčasťou vo Viedni v takej pracovnej skupine ohľadom sexuálnej pedagogiky. Und es gibt einzelne Vereine und Organisationen, die wirklich eine verantwortungsvolle Sexualpädagogik wirklich propagieren, die aber von öffentlichen, also im Bildungssystem nicht akzeptiert werden. Die werden einfach nicht akzeptiert. Viacero spolkov alebo organizácií, ktoré práve propagujú ten zodpovedný prístup k sexualite, avšak v podstate to verejní činiteľi alebo vlastne verejní zodpovední za vzdelávací systém v podstate tieto spolky alebo organizácie ignorujú, ale ich vidie sú. Ich versuche dann einen Weg. Ich habe die Sexualmoral, angesprochen, die in diesen europäischen Standards auch so definiert sind. Da ist von einer Konsensmoral die Rede. Takže vlastne ja som aj spomínal tú sexuálnu morálku, ktorá vychádza z tej pedagogiky tých európskych štandardov sexuálnej pedagogiky a tam sa vlastne hovorí o takej Moralke toho konsenzu. Und ich habe dann an zentrale Stellen im Bildungsministerium, an den Bildungsminister, an alle zentralen Stellen geschrieben und habe gesagt, das kann es nicht sein, denn wenn eine Konsensmoral ist im Grunde genommen eine Verführungs- und Lügenmoral, weil wenn ich den Kindern schon erzähle, ja, du kannst mit deinem Körper machen, was du willst, ja, dann haben wir ein Problem. Ja som potom vlastne aj napísal ministrovi a ministerstvu vzdelávania, som vlastne im poslal toto o tejto morálke toho konzenzu a som im vlastne vysvetlil, že to nie je možné, že to nemôžeme takto pripustiť, lebo v podstate morálka konsenzu sa dá aj preložiť ako morálka klamania a oklamania, lebo nemôžeme len deťom len tak ako sprostredkovať, že môžete robiť so svojím telom alebo čo chcete. Und deshalb sage ich auch immer wieder, und das ist ein zentrales Thema, auch in Österreich meiner Arbeit, dass ich sage, wir brauchen in dem Sinn keine sexuelle Bildung, wie es ausgedrückt wird. Wir brauchen eine Charakterbildung, weil wenn wir zulassen, dass wir uns einander belügen, erst dann haben wir wirklich ein Problem. A vlastne, čo chcem hlavne aj vlastne vyslovujem, keď komunikujem napríklad s tými ministerstvami podobne, je, že namiesto toho, aby sme mali také akoby sexuálne vzdelávanie, že by sme skôr potrebovali vzdelávanie charakteru, lebo keď je v poriadku sa naozaj oklamávať, tak vlastne máme naozaj veľký problém. Ja. Okay. Ospravedlňujem sa. Spomínate tu a teraz pedagogiku. V Svätej Trojici v kostole je oznám,